De natura avium et de arte venandi cum avibus. O prirodzenosti vtákov a o umení loviť s vtákmi. Nelovíme pre korisť, ale pre všetko krásne pri love. No asi môžem. Jdeme. Ja osobne si myslím, že človek sa so vzťahom k sokoliarstvu už narodí. Nevie o tom zo začiatku a potom nasleduje buď ešte v detskom veku, alebo neskôr impuls. Nasleduje impuls, kedy sa stretne prvýkrát s dravcom a pri pohľade na toho dravca, skutočného dravca živého, ktorý lieta, sa v ňom ozve to, čo má vrodené a vtedy začína zaujímať sa, ako on môže byť sokoliar. Začína sa zaujímať, kde, s kým, všetky podrobnosti. Proste hľadá už informácie o tejto činnosti. Sokoliarstvo patrí medzi prastaré spôsoby lovu. Do Európy preniklo v prvej polovici 5. storočia nášho letopočtu. Sokoliari boli na panovníckych dvoroch, v šľachtických sídlach, ale aj v cirkevných kruhoch. Jedným z nich bol aj vierozvesca svätý Cyril. Je známe, že aj kráľ Svetopluk bol vášnivým sokoliarom. Najčastejšie používal jastraby. Ako panovník mohol vlastniť aj sokola rároa. Dôkazom rozvinutého sokoliarstva na Veľkej Morave je bronzové nákončie opasku s vyobrazením sokoliara, nájdené v lokalite Moravský Ján. A aj strieborné terčovité zobrazenie sokoliara na koni z lokality Starého Mesta na Morave. V 13. storočí bolo sokoliarstvo povýšené na umenie. Friedrich II. Hohenštauský, nazývaný tiež Sokolí cisár, napísal dielo De natura avium et de arte venandi cum avibus o prirodzenosti vtákov a o umení loviť s vtákmi. Kniha patrí medzi skvosty písomnej tvorby vtedajšej doby. Stopy sokoliarstva nachádzame aj na Slovensku. Obec Dravce na Spiši sa v roku 1263 spomína ako Villa Dravcarum, obec kráľovských chovateľov sokolov. Každý väčší hrad mal v tom čase družinu sokoliarov. V účtovných knihách mesta Bratislavy je zmienka z roku 1434 o výdavkoch na pobyt kráľa Žigmunda a jeho sokoliarskej družiny.
Andrej Sládkovič vo svojom básnickom diele Detvan opisuje kráľa Mateja Korvína ako veľkého priaznivca sokoliarstva. Najvýznamnejšie písomné dielo na našom území o sokoliarstve napísal jezuitský mních Juraj Praj v 18. storočí De Institutione et Venati Falconem. Rozvojom priemyslu strelných zbraní a vplyvom spoločenských zmien sa sokoliarstvo dostalo na okraj záujmu panovníkov, čo prispelo k jeho šíreniu medzi chudobnejšími vrstvami. Informácií o využívaní dravcov i samotnom sokoliarskom love však bolo ešte v polovici 20. storočia málo. Sokoliarstvo však nezaniklo. Jeho znaky niesol aj chov a používanie víra na tzv. Vírovku. Jednalo sa o dnes už zakázaný spôsob lovu za pomoci víra a strelnej zbrane. Využívala sa tu prirodzená neznášanlivosť dravcov a krkavcovitých vtákov voči sovám. Žiaľ, v tom období u nás nebolo konkrétnej literatúry o sokoliarstve, takže som hľadal všetky možné pramene, kde by som sa o tom viac mohol dozvedieť. Takto som sa dopracoval, že v Maďarsku existuje sokoliarská organizácia, kde práve cvičia teda dravce a pripravujú ich na lov. Takto som sa vlastne akože dostal k tomu. Keď som toto začal robiť, tak som vlastne na Slovensku sám sokoliarčil. Nemal som sa s kým ako poradiť alebo naučiť od neho niečo. Takže ja som cez prázdniny vždycky chodil potom do Maďarska a tam som sa ako priúčal. Ivan Maroši, Marian Poliak, Tomáš Krivianský, Vladimír Víťaz, Peter Šomek a ďalší nadšenci získavali informácie o sokoliarstve aj v susedných Čechách. Už v roku 1967 tu vznikol klub sokoliarov. Cenné rady začínajúcim sokoliarom odovzdával doktor Brdička i potomok šľachtického rodu Zdeněk Šternberg, autor prvej knihy o sokoliarstve v bývalom Československu. V tých začiatkoch ma fascinuje to, že ten klub zakladali aj československí, aj ten slovenský mladí ľudia, veľmi mladí ľudia, ktorí už v tom čase boli natoľko uvedomili a osvietení, ak to tak môžem povedať, že išlo im o to vytvoriť na Slovensku fungujúcu sokoliarskú organizáciu, ktorá by bola ale v súlade aj s právnymi normami, čo bolo veľmi dôležité. V roku 1971 vzniká na Slovensku organizovaný klub sokoliarov, a to pri Slovenskom poľovníckom zväze. Podmienkou vstupu do klubu bolo absolvovať ročnú kandidátsku prax u skúseného sokoliara a následne zložiť náročné poľovnícke i sokoliarske skúšky. Tieto kritériá platia dodnes. Už viac ako 50 rokov. V minulosti sokoliari získavali dravce z voľnej prírody, teda na základe výnimiek, alebo to boli rehabilitované dravce, ktoré boli nejakým spôsobom handicapované, zranené, mláďatá, ktoré vypadli z hniezd, alebo nelegálnym spôsobom boli získané. A práve jeden z tých hlavných cieľov v minulosti toho sokoliarstva bolo i ochrana takýchto dravcov. Postupne ale tie dravce boli vnímané ako ohrozené druhy a bolo čoraz ťažšie sa dostať k týmto dravcom na sokoliarske účely, tak sokoliari museli vyvinúť enormné úsilie na to, aby nemuseli dravce získavať z prírody, ale aby ich mohli mať z umelých odchovov. A toto zvládli bravúrne. Prvé chovateľské úspechy dosiahli sokoliari odchovom sokolov. V roku 1985 odchoval prvého sokola myšiara Ján Kebísek.
V tom istom roku odchoval Ľubomír Lisý prvého sokola rároha. Postupne sa rad chovateľov sokoliarov začal rozširovať. Úspechy pri odchove sokolov boli inšpiráciou na odchov ďalších druhov dravcov. Rok 1996 bol výnimočný z toho hľadiska, že sa mi podarilo odchovať v ľudskej opatere prvé mláďa orla skalného asistovanou reprodukciou. V tomto roku moja 12-ročná orlica Ira odchovala prvé dve mláďatá. To znamenalo prelom v slovenskom sokoliarstve, lebo začali lovy líšok, začali lovy srnčej zvery a otvorili sa nové možnosti slovenskému sokoliarstvu. Do dnešných dní sa odchovalo 1500 mláďat veľkých sokolov a 250 orlov. Od roku 2009 sa podarilo odchovať minimálne 140 jastrabov. Odchov dravých vtákov výrazne prispieva k rozvoju sokoliarstva. Začínajúci sokoliar si môže dravca zadovážiť v zmysle platnej legislatívy, a to odkúpením priamo od chovateľa. Umelý odchov dravcov vyžaduje odbornosť a trpezlivosť. Teraz vybereme, nakrmíme mláďatá. Sú to mláďatá, ktoré toto prvé sa vyliahlo dneska do rána. Tieto dva sa vyliahli včera podvečer. Sú to všetko 3 mláďatá sokola sťahovavého. Krmia sa každé 2 hodiny a maličkým kúskom mäsa práve kvôli tomu, že sa nemôžu prekrmiť, pretože by ich to zabilo. Navlhčíme to, aby dostali do seba aj nejakú tú vodu, aby to im ľahšie sa trávilo. No a ideme sa pokúsiť nakrmiť. Zaimitujeme zvuk matky. Čuk, čuk. A prebalíme. Je to kvôli tomu, aby sme vedeli kontrolovať, či to zdravo trávi, či sa vyprázdni, lebo ak sa nevyprázdnil, tak nakrmiť ho nemôžeme. Vidíte, stačilo tie 2 kúsky, ale každé 2 hodiny. So začiatkom o 4 ráno. A večer okolo 9 posledný krát. Musíte vytvoriť dokonalé podmienky, zabezpečiť dokonalú potravu, musíte sa vyzbrojiť obrovskou dávkou trpezlivosti a stanete sa na určité obdobie v podstate otrokom týchto vtákov, pretože váš deň začína o 4 ráno, pretože vtedy začína svítať a vtáky začínajú aktivitu a končí na súmraku, kedy sa ukladajú spať a za ten čas musíte pre tie vtáky, ktoré sú vo voľnách, zabezpečiť všetko. Buď tým žijete, alebo tým nežijete. Keď to nežijete, tak je to trápenie a prestane vás to za chvíľku baliť a zabalíte to, pretože ten neúspech je obrovský. Tam vy musíte rátať, že keď sa dostanete k úspešnosti niekde okolo 30%, tak ste frajer. Ale potom je úžasné to, že vám pošlú z Litvy fotku, ako váš sokol sťahovavý, ktorý ste vypustili do prírody, tam trhá na pobreží holuba. Že vám príde z Dánska správa, že vaša sokolica tam má znášok. Viete, to je taký úžasný pocit, že to stojí za to zase to urobiť. Na Slovensku odchované dravce sa tak postupne rozleteli do celého sveta. Skúsenosti chovateľov zúročila aj samotná príroda. Ohrozeným populáciám sokolov v zahraničí pomohli našimi sokoliarmi odchované mláďatá, ktoré vypúšťali do voľnej prírody. Sokol sťahovavý, ktorý bol v 80. rokoch minulého storočia kriticky ohrozený, sa vďaka tomu vrátil do prírody. Dnes už obsadzuje takmer všetky historicky známe hniezdiská i nové lokality. Na našom území vznikol aj unikátny projekt záchrany orla skalného, u ktorého sa vyskytuje kainizmus. Väčšie a silnejšie mláďa zabije svojho slabšieho súrodenca. Aj preto slovenskí sokoliari v spolupráci so štátnou ochranou prírody rozbehli projekt záchrany druhého mláďaťa.
máme. Mláďatá pridávali aj do prázdnych hniezd orliciam, ktorým ich prvého potomka zabili predátori alebo nepriazeň počasia. Prijatie adoptívnou matkou bolo veľakrát rozpačité, no nakoniec až v 90% úspešné. Tisícky poranených alebo inak handicapovaných vtákov zachránili sokoliari v rehabilitačných staniciach. Bohužiaľ, nie všetky dravce sa vrátia do prírody. Mnohé zostávajú s doživotným handicapom v ľudskej opatere. Ja sa pokúsim stieďkou chytiť, študenti mi pomôžu, zafixujeme ho, odnesieme ho do našej ošetrovne a budeme od neho brať krv. To je náš cieľ. Vyšetrím mu ešte ústnu dutinu, či nie sú tam nejaké lézie, alebo niečo, zase prst. Daj ten druhý prst dovnútra. Prst dovnútra, aby nemohol zavrieť zobák, hej. Áno. Dobre. V pohode, dobre. Áno, ja chytím hlavu, lebo oni, orly kráľovské, aj orliaky morské veľmi radi štípu, takže nás môžu otočiť a štípnúť nás. Takže to je pekný samček a vrátime ho späť do vody. Dobre? Tu už sú také dravce, ktoré majú dobrý zdravotný stav. Len ich monitorujeme, aby sme si boli istí, že nenájdeme ich za týždeň alebo mesiac s vážnejším problémom obličiek alebo pečenie alebo niečo iného. Takže toto sú už rozlietacie rehabilitačné voliery a tu je percento veľmi vysoké, 80 až 90. Rehabilitačné stanice sú v rôznych lokalitách po celom území Slovenska. Množstvo členov klubu sa zoznamovalo so sokoliarstvom práve v nich. Chodil som vlastne do rehabilitačnej stanice pri strednej lesníckej škole v Banskej Štiavnici. Môj prvý dravec bola jednooká sova. Tu sa mi podarilo hneď aj rozlietať a potom už vlastne som rozlietaval myšiaky, jastraby, začal sa lov s jastrabom. No a neskôr už som presedlal na sokoly a tie sokoly vlastne lietam a lovím so sokolmi a odchovávam sokoly až doteraz. Nie len v rehabilitačných staniciach, ale aj v sokoliarských chovoch vyžadujú dravé vtáky 100% veterinárnu starostlivosť. Ten dravec je živý organizmus. Ten sokoliar musí si vyvinúť za tie roky nejaký cit, ktorý vie posúdiť ten zdravotný stav toho jedinca. Takom hlavným kritérium je váha. Keď padá, je to zlé. Keď je veľmi vysoká, výkonnosť je zlá. Takže tá váha toho dravca je takým hlavným indikátorom. Kvalita stravy, kvalita potravy, ktorou krmíme tie dravce, sa výrazne zmenila. Sa komercializovala. A tretia vec je, aby sme tie dravce chovali v takých podmienkach, aby sa sami nezraňovali. Lebo pýchou každého sokoliara je perfektný stav toho dravca. Jeho kvalita toho peria, kvalita zbraní, drápov, zobáku. To je vizitka každého sokoliara. Sokolotvaré a sovy patria po celom svete medzi najviac ohrozené vtáčie druhy. Aj preto vyžadujú odbornú starostlivosť a ochranu. Na Slovensku pôsobia veterinárni lekári, ktorí patria k svetovej špičke v oblasti avismedicíny. Ideme teraz endoskopovať tohto sokola. Na inhalačnú anestézu používame plyn izoflurán. Je to indukcia, veľmi rýchla, do minúty a pol je v takom stave, že môžeme s ním pracovať. My teraz chceme to vyšetriť dôsledne, tak som perforoval vzdušný vak, vidíme obličky, parenchym obličiek, vidím nádherne folikuly. Vidíte ich? Aktívne folikuly, je to samica. Tieto žlté sú luteinizované folikuly, neaktívne. Áno, ale to je nádherný folikul chovnej samice. Tak by to malo vyzerať. Sa zobúdza, hej. Za chvíľočku otvorí očká, hej. Tu z tejto strany a už je hore, hej. Trvalo to 40 sekúnd. Trošku sme sa porozprávali a je v pohode, hej. Na Slovensku študujú budúci veterinári v Košiciach.
Absolventi tunajšej univerzity dosahujú vysokú úroveň a uplatnenie v medzinárodnom kontexte. So sokoliarstvom sa u nás zoznamujú už aj deti na základných školách. Ako prví na svete začali vyučovať tento predmet na základnej škole Maximiliána Hella. Predstavíme si perie. Budeme vedieť, čo je letky, čo sú chvostovky, aké poznáme letky, z čoho sa skladá perie. Dobre? Táto stredová časť sa volá ako? Kostranka, môžeme nahlas. Ako sa volá táto časť? Kostranka. Táto časť, ktorá spôsobuje ten tlak? Zástavica. A táto časť sa volá? Brko, kostranka, zástavica. Sokoliarstvo na základnej škole v Šťavnických Baniach sa začalo učiť pred 13 rokmi. Najprv to bol voliteľný predmet, čiže prešlo to takou evolúciou, no a potom prišla v reforme školstva možnosť sa trošku nasmerovať iným smerom alebo takým vlastným smerom. Tak sme zaviedli už teda ten predmet ako povinný predmet. Vyučuje sa vlastne momentálne od 5. ročníka po 9. ročník a je tam 1 hodina časová dotácia týždenne. Je to zamerané na teoretickú prípravu, ale samozrejme aj na praktickú prípravu. Obrovským úspechom tejto praktickej prípravy je fakt, že deti sa podieľajú aj na rozmnožovaní dravcov pomocou umelej inseminácie. My ako sokoliari vieme, že to nie je len taký obyčajný koníček, jednoduchý koníček, je to náročné na čas. A samozrejme aj deti alebo žiaci, ktoré majú pridelené pernaté dravce, tak sa týmto dravcom venujú aj vo svojom voľnom čase a to je veľmi náročné, pretože chodia do školy aj cez víkendy alebo napríklad cez prázdniny a to ich vedie k zodpovednosti, ale aj logistike a vedeniu toho dravca, čiže ten žiak, pokiaľ sa mu nedá, alebo ide s rodičom k babke, detkovcom na dovolenku, tak logisticky si musí zabezpečiť starostlivosť od toho svojho dravca a funguje to relatívne bez nejakých väčších problémov. Takže dáva to určite rozhodnosť, zodpovednosť, trpezlivosť, práve tie základné vlastnosti nás, dospelých sokoliarov. Sokoliarstvo sa na Slovensku vyučuje aj na vybraných stredných a vysokých školách už viac ako 50 rokov. Prvý sokoliarsky krúžok vznikol na strednej lesníckej škole v Liptovskom Hrádku už v roku 1964. K záchrane dravých vtákov môžeme prispieť všetci. Aj preto sa sokoliari intenzívne venujú edukácii širokej verejnosti. Jedna z najstarších stálych sokoliarských expozícií je pri Bojnickom zámku, kde s dravcami imitujú lov. Prezentujeme ho verejnosti, kde sa síce ten lov moc prezentovať nedá, ale snažíme sa to aspoň približiť tým, že tie dravce lietajú na rukavicu, lovíme imitáciu koristí vábitko a snažíme sa či už najmenším deťom alebo dospelým ukazovať tú krásu tých jednotlivých dravcov. Či sú dravce denné alebo dravce nočné. Sokoliarské skupiny pôsobia v rôznych lokalitách Slovenska, najčastejšie pri hradoch a zámkoch. Sprostredkujú divákom historický spôsob lovu, napríklad v období Veľkej Moravy alebo feudalizmu. Oni keď vidia raz to vystúpenie a povedia si, wow, tak toto bolo perfektné, toto sa mi páčilo, tak prídu na to vystúpenie znova a znova. Ľudia prichádzajú na tie naše vystúpenia po rokoch, teraz sa mi stáva, proste prídu dospeláci, dovedú malé deti so sebou. A ja som bol na vašom vystúpení, keď som bol taký ako môj syn, hej, a človeku idú až zimom riavky po chrbte, hej. A dovedli sme syna, lebo nám sa to páčilo, hej, chodíme na vaše vystúpenia každý rok, takto sa nám ľudia vracajú z celého sveta. Nie len diváci, ale aj niektorí naši sokoliari sa vracajú zo sveta. V zahraničí, na sokoliarských dvoroch alebo v odchovniach získali skúsenosti a teraz ich odovzdávajú mladším kolegom. Obohacujú aj environmentálnu výchovu. Mňa to viacej vždy stiahalo domov, tak sme sa vrátili domov a založili sme si
pomaly rodinnú firmu, to sokoliarstvo, kde sme začali s odchovom, pomaly s vystúpeniami najprv na hrade a potom sme zakotvili celkom doma u nás v okolí Rimavskej Soboty, kde sme vytvorili taký enviro areál, kde vlastne učíme deti o prírode v prírode. Ako voňajú? Voňajú už ako čerešne? A popri tom je aj to sokoliarstvo, kde ich zaučíme do toho sokoliarstva okolo tých dravcov, aby si to mohli pozrieť, chytiť, aby im to preletelo okolo hlavy. Pre otca je sokoliarstvo srdcová záležitosť, čiže on to robí s vášňou, s láskou celý svoj život, takže ho to určite poteší. Keď už ja som v tom vyrastal, keď isto jeho vnúk bude v tom vyrasteť, možno aj potom jeho pravnúk. Za 50 rokov fungovania klubu tu vznikli mnohé priateľstvá i dokonca rodiny, pre ktoré je sokoliarstvo životným štýlom. Manžela mám sokoliara, stretli sme sa na lovoch v podstate, poznáme sa cez sokoliarstvo a so sokolmi žijeme deň čo deň. Máme sokola v obývačke na špalíku, máme sokola na terase na špalíku. Ale musíš aj tak týkať, ak tatino týka. Dúfam, že sa nám to splní, že moje deti nebudú sedieť doma pri počítačoch a vnútri. Zatiaľ ten starší miluje prírodu, celý deň, keď sa nedá ísť von, sedí s knižkou pri okne a pozerá vtáčiky na krmitku. Keď sa dá ísť von, tak je non-stop vonku. A tým, že žijú pri dravcoch, dúfam, že budú sokoliačiť. Keď budú chcieť, tak ich veľmi rada v tom podporím. Členovia klubu sú jedna veľká rodina. Spoznávajú sa na pravidelných stretnutiach, schôdzach či seminároch. Pozoruhodné je, že všetci sú si rovní. Nezáleží na tom, či si robotník alebo právnik. Sokoliarstvo ich spája bez rozdielu vzdelania, veku či sociálneho postavenia. Obrovským obohatením je neustále rastúci počet žien, ktoré vstupujú do klubu. Je to také zaujímavé, že predtým to bol vyslovene mužský koníček, ale teraz sa mnoho žien zaujíma o sokoliarstvo, čo je veľmi dobré, pretože myslím, že to obohacuje aj ten klub, aj taký ženský pohľad na vec niekedy, takže ja to hodnotím veľmi pozitívne. Keď je tam tá žena, tak určitým spôsobom to kultivuje aj tú konverzáciu, takže to je niekedy výhoda. Čo sa týka samotného výkonu sokoliarstva, tak medzi nami sa nerobia nejaké rozdiely, že ja neviem, ty si žena, no tak ho dobre, hej, dobre, si to dobre, ty to zaliezal, ty dobre, ale v podstate je to rovnocenné. Rovnocennosť je aj medzi generáciami mladších a starších sokoliarov. No tí mladí majú jednu veľkú výhodu. Majú sa od koho učiť. V posledných rokoch máme enormný záujem mladých ľudí o členstvo v klube, teda o vykonanie sokoliarskej skúšky. V súčasnosti je to viac ako 100 kandidátov, čo je naozaj potešujúce. Keď sme tu mali v minulosti zasadnutie Svetovej asociácie sokoliarskej IAF, tak tí všetci predstavitelia, ktorí tu boli z rôznych štátov sveta, pozerali na nás s obdivom, že my dokážeme mať toľkoto mladých ľudí, ktorí sa chcú stať sokoliarmi. Všetci títo ľudia, dravce i psíky, sa stretávajú na sokoliarských lovoch. Tie sú organizované v rámci stredísk, ale aj ako celoslovenské stretnutia s medzinárodnou účasťou. Jednotlivé lovy majú svoje špecifiká. Dovoľte, aby som pristúpil k rozdeleniu loveckých skupín na dnešný prvý lovecký deň. Počas týchto 3 dní budeme loviť 3 orlými skupinami, 2 jastrabými, 1 skupina bude herisov a 2 skupiny sokolov. Prvou skupinou sú dravce tzv. Nízkeho letu. Sú to prevažne dravce z čelade jastrabovitých. Loví sa s nimi spôsobom vypúšťania z peste po vyplašení koristi z úkrytu. U nás je najpoužívanejším dravcom z tejto skupiny jastrab lesný. Je to univerzálny dravec, ktorý dokáže loviť na zemi aj vo vzduchu, pernatú aj srstnatú zver v akomkoľvek prostredí. Medzi sokoliarmi je obľúbený aj vďaka svojej bojovnosti a zápalu pri love. V poslednej dobe medzi našimi sokoliarmi získava obľubu kaňúr okrúhlochvostý.
tzv. Harris, ktorý pochádza z Ameriky. Špecifikom tohto druhu je, že žije a loví v malých skupinách. Toto sa využíva aj pri sokoliarstve. Za korisťou je možné pustiť aj viac dravcov naraz. Držím ma za zadné nohy. Neboj sa, dobre. Ďalej hovoríme o dravcoch vysokého letu. V praktickom sokoliarstve sa najviac používa sokol sťahovavý, sokol rároch, sokol lovecký a ich hybridy. Špecifikom lovu so sokolmi je lov z tzv. Krúživého čakania. Sokoliar vypustí dravca. Ten vykrúži na oblohu a sleduje dianie pod sebou. Veľkú úlohu tu zohráva poľovnícky vedený stavač, ktorý zver vystaví, čím upozorní sokola i človeka na prítomnosť koristi. Po jej vyplašení nasleduje útok, ktorý sa spravidla odohráva na veľkej vzdialenosti. No a asi najväčšie prekvapenie je to, že čo v tej tráve alebo v tej krytine sa skrýva, pretože pes síce vystaví, ale nikdy nevieme, čo odtiaľ vyletí alebo vybehne a môže sa stať, že keď lovíte so sokolom sťahovavým, tak vybehne odtiaľ zajac a tým pádom je to premárnená šanca, ale zase je to niekedy zaujímavé, že zaútočí aj ten sokol na zajaca. Lov so sokolmi patrí už po stáročia k vrcholom sokoliarského umenia. V posledných 10 ročiach však u nás získava príjm iný dravec. Po úspešnom odchove a rozšírení orla ako sokoliarského dravca na Slovensku sa natoľko rozšíril počet sokoliarov loviacich s orlami, že sa mohla uskutočniť veľmi zaujímavá a vo svete jedinečná akcia lov líšok orlami. Sme priekopníkmi tohoto lovu, lebo v takom rozsahu, ako sa robí na Slovensku, sa nerobí lov líšok orlami nikde inde na svete. Prvé boli v okolí Rimavskej Soboty a postupne sa organizujú na Liptove, Spiši i Banskej Štiavnici. Pre tento spôsob lovu je dôležitý terén. Kopce popredkávané úžľabinami, v ktorých rastie rákosie, prípadne krovie. Tento spôsob lovu s kráľom oblohy má svoje špecifiká. Sokoliari s orlami čakajú na vyvýšenom stanovišti a rojnica honcov tlačí zver smerom ku nim. Líška je zdatný súper. Zdolá ju iba dobre pripravený dravec. Predtým oni hovorili orol, no kým sa rozletí, kým tam doletí, no není to pravda. My sme tie orly tak vyšpikovali teraz vlastne, že ten orol je takú jastrab. Okrem líšok je pri tomto spôsobe lovu častou korisťou srnčia zver. Sokoliarsky dravec si trúfne na väčšiu korisť, pretože vie, že mu sokoliar pomôže. Sokoliarstvo je jeden z najprirodzenejších spôsobov lovu. Ten dravec vlastne loví veľmi podobne, keď nie takisto ako v prírode. Akurát sokoliar tú jeho schopnosť ako využíva. A ten dravec vlastne nie je nejakým sluhom toho sokoliara, ale takým polovníckym partnerom. Sokoliarske dravce sú nielen partnermi pri love, ale aj v bežnom živote a dokonca aj v práci. Využívajú sa totiž aj pri biologickej ochrane letísk, kultúrnych pamiatok či poľnohospodárskych plodín. Vtáky ako holuby, čajky alebo škorce vidia v dravcoch svojho prirodzeného nepriateľa.
Dokážu si zvyknúť na rôzne zvuky, ale na prítomnosť dravcov si nezvyknú nikdy. Každý živočích má svojho nepriateľa. Pri biologickej ochrane sa využíva tento antagonizmus alebo existenčná závislosť v rámci potravinového reťazca. Schopnosti dravcov využívame už tisícročia. Je to víťazstvo ľudského ducha nad najslobodnejším zo zvierat, nad dravcom. Ten po vypustení sa vráti späť na ruku, privolaný géniom človeka, s ktorým je spojený neviditeľným putom. Aj preto je sokoliarstvo nazývané umením lovu zdravými vtákmi a chránené zápisom v zozname národného nehmotného kultúrneho dedičstva i žijúceho dedičstva UNESCO. Nelovíme pre korisť, ale pre všetko krásne pri love.